Světozar Hurban, Vajanský Nvoška. Poznání, jak to, prosím vás? Poznáte to? Nech se hlásí. Nie? Některý poznají, někdo. Já to nevidím. No, viete, tak se nehlásí, nevidím. Teraz, to nemusíte ani nakrucať, ani to, ale já skutečně z lásky k vám, k priateľstvu, lebo to se vyrobilo jako priateľstvo teraz. Takže Svetozár Hurban, Vajanský Nvoška. Stretol som vám na ulici, to je originál Hurbana Vajanského. Jednu mladú dámu, zamyslený trošku, oslepený krásou, stúpim na jej nežnú nôžku. Výkrik, pardon, moja drahá, že sa chyba stala. Nemohol som nôžku vidieť, však je celkom malá. Okamžite odleteli z jasných očiek. Hnevy, vďačný úsmev zajagal sa v tvári mladej devy. Vám však, moji bratia milí, poviem pravdu celú. Mala moja vďačná dáma nôžku hodne veľkú. No. A teraz, prosím vás, máme z tohoto varianty, koľko? Ale nemáme čas. Nagá, stichotvorenie imieni Vajanského. S devočkou ja sižu v parke na skamiejke garackoj. Spraciví ju, pače, muže, tvoja naga pod mojej. Och, izviní, druh môj milý, s nagoj mojej malenkoj, a šibnul sa na skamiejke uže Boris Palevoj. Ura, kriču, za rodinu, smatruju jeho na nagu, kúsok eto dragocenný, jak šampanská je v gulagu. Neveríte, tovaryši, nagá jeho balšája, balnája i široká, jak strana moja radnája.